Mám tetovačku. Tu. To vidíte. Že tetovačku, jak z dožuvačiek. Tetovačka, hej. To je huba buba. Huba buba. Vidíš, na TikToku už by ma blokli a pritom nič, nikto, nikde. Nič, nikto, nikde není. Nijak. Terezu. Nebojíš sa takto zaspať? Jako jak? Jakože s tými pavúkmi? Trochu bojím. Dá si rúško. Dám si rúško na hubu. Prestan sa smiať. Som ťa vážne uznávala, keby ťa prídem zobudiť a máš rúško na sa smeješ, ale vážne. Koľko ešte budeš mať dní tu? 2. Ako si to porešila s tým osprchom? Ešte stále som v sprche nebola. Z čoho máš alergiu? Z vajíčok. Aj z jablok. Fazulu nemôžem. Šošovicu. Pomaranče. Stromček ťa doma čaká, tomu ver. Máš ešte stromček? Kedy som ho mala dávať dole? Ja som ho dala dole. Tak ty? Ty som fakt nedala? Ja som ho nedala. Nevadí, budeš mať už na celom na budúci rok. A čo? Tá čo? Ja mám Vianoce každý deň. Ja nepotrebujem 24. na to, aby som si dala fajnovú večeru. Jasné. Že alergická na všetko. Vôbec ne na všetko. Mlieko môžem. Ale keby to spojíme dokopy, tak keby sa my dve spojíme, tak nič nemôžeme jesť. No. Teres je intolerancia na laktózu, na mlieko, soju a je vegetariánom. A ešte aj na hroznú intoleranciu. A ešte hroznú nemôže. A ja som zase opak vegetariánov, nenávidím šalát. A nemôžem všetko, čo som vám už menovala. Poďme niečo robiť. Že úplne je. Daj mi si tento džús. Je strašne horko, že to roztáva. Ja neviem, čo ti bude furt horko. Chceš VR? Mám 2. Mám tu VR. Váš VR som si kúpila. Neviem na čo, nikdy ho nepoužívam. Nosím ho na koncerte, nikdy som sa s ním neobievala. Ale mi to príde ako strašný štýl. Nosiť so sebou VR. Čo? Počúvaj sa to. Nechcem byť akýka, ale zatváraj ten dvere, lebo niečo sem vleze a za tebou dojdem a zobudím ťa a budeš mi to vyháňať z izby. Však to ti budem aj tak. Ale ja vážim aj tak horko. Ja si povedať skočiť do bazénu. Prečo Kika sama nejde k vám? To je ťažko povedať, vieš. My už máme totiž o 12:30 ráno za chvíľu. A ona je proste No, chcela som unavená. spať a voľako mi to nevyšlo. A to sa mi stáva často. Ja sa furt chystám spať a potom 3 ráno a ešte straším. A potom ty mi napíšeš, si hore? Jasné. Alebo ty mne napíšeš. No však ako myslím doma, Ja. keď sme, že... Ale tu mne píšeš ty, si hore? No. Ale doma tak vieš, že straším, nemôžem zaspať a zrazu ty mi napíšeš, si hore? Jasné. Ťažko povedať. No proste viete, ak vranak vrane sadá. Tak sa hovorí, ne? Vážne, vieš čo, že som si chcela strašne vyrovnať prsty s tým džúsom. Zavolajky. Nebudem mu volať, lebo nás zabije. No. Fakt, ona je dosť nebezpečná. To sa nezdá, ale ona má 1,80 m skoro. Takže Nezatvoríš dvere. Tuto je koľko máš? 1,65 m? No, tak. No, 1,65 m. Ja 1,70 m. Čo môžeme proti nej? A my sme kung fu pandy. Áno. Dneska sme
Že Tereza, skoč do bazénu. Dneska sme na pláži jedného typka, Už som raz skočila. ktorý predával tie náramky. Čo s ním? Šľadelníky. Čo s ním? Že som ho oklamala, že sme lesby. Ja, že sme lesby, jasné. Som ho strašne oklamala, lebo on fúr, že náramok si nechceme. A ja, že máme už veľa náramkov. Ani sa mi nepáčil žiadny. A ja, že thank you, kapunka, nechceme, ďakujeme. A on, že no tak, keď máte, tak na krk. A ja, že mám aj aha na krku. On, že tak pre frajera. Ja, že nemám frajera, som lesba. Do toho ona došla a jej hovorí, že pre teba. Tak ona, že nie, že nechce. A tak pre tvojho frajera. A ja, že aj ona je lesba, že my sme spolu lesby. A on, viete čo? On na to, že tak jej hovorí, že tak pre priateľku a na mňa ukazuje. A ja, že A v meste, keď si povedala, že ste s Kikou kokota nečistá. však lebo stojíme pri obchode. S tými oblekmi, chápete? My na dovolenke stojíš pred obchodom s onými oblekmi a čavo, že či si... Čakali sme, lebo proste to mi tam s niekým sa rozprávala a čakali sme ho a stali sme akorát pred takým obchodom, kde bol proste obchod s oblekmi a so spoločenskými šatami, nie s oblekmi, hlavne obleky tam boli. Obleky a potom také nejaké asi aj pre ženy, také kostýmy, ale také, to bolo úplne také, počujte, ale viete, takže z roku 5, že fakt, aby ste si... Ja mám rada veľmi kostýmy, aby som si kľudne dala, že sako, nohavice. Ale to boli také ale to boli také úplne, že... Naviac v čase. Úplne. A on, že či si to nechce kvalita a ona, že a ja vyzerám, že a on hovorí, že... a ťa hovorí, že very good. Že nechcem teda... Sa ideme pozrieť na tie obleky, čo predáva a ja poviem, že thank you, kapunka. A on, že nie, poďte sa pozrieť do toho obchodu. A ja, že vyzerám na to, že nosím niečo také. A mala som oblečený crop top a kraťasy, išli sme akurát z pláže a mala som kúpila som si takú štrikovanú taštičku, proste opäť takú dovolenkovú, takú bohoštýl. A hovorím mu teda, že vyzerám, že nosím obleky, také. A on, že to do budúcna. A ja, že ne, že vy... A prečo som... A ty, že my sme gogota. Ja som proste nevedela, čo mám povedať. A ja nebudem ho vysvetľovať, že proste nechcem tam ísť a nechcem. Ja, že thank you, but we are go-go dancers. We don't wear dresses like this. A čau, že oho, okej. A potom sa otočil na nášho kamoša Gabka, že for you. For you. A ja, že čo som to povedala? Ja, že to je náš brat. No proste, A on mne, že však ku bratovi. Ja zomieram proste. Oni sú geniálni. Obchodníci, tí predali všetko. Predali aj svoju vlastnú mamu. Úplne. A keď nemám mamu, tak susedovú mamu. Oni sú vážni. Ale ja ich milujem. Oni sú super. Aj tá Stomim, jak by ona, Ježiš, čo? Vyjednávala a potom išla inak vydať. Úplná špekulantka. Počula si to? To som urobila ja z nohou. Krava. Ja, že čo sa deje? Tak nástojane, toto mám dole, ne? Tak A to čo tak šlam... Aha. Šlapky. To není Kika, tu vedľa mňa je Teres. Kika leží. Kika spí. Čajna mŕtva, najmladšia, najmenej má energie.
Že ten váš smiech si dám ako zvoje. Ako budík skorej. Ach, Bože. Áno, sme stále v Thajsku. Mám zachrypnutá zajtra. Alebo čo sa nám ešte také stalo? Mne sa stali nejaké faily úplné, keď sme sa došli a už si to nepamätám. A Morská Minčava povedala v reštike, že are you not food? A ja som skoro zomrela. Ale takto chudák. Ale však zlatý bol, ale are you not food? A ja som normálne odpovedať, som začala smiať, ale jak odišiel, tak už proste už ma neišlo natiahnuť. Že to mohol. 4 ľudia ma tu spoznali. Ja so 4 som sa fotila, podľa mňa spoznalo ma asi 6 ľudí, lebo videla som, že 2 tak na mňa pozerali a videla som to na nich, že to není kvôli tomu, že mám turban na hlave. Ale že to je proste, že úplne vedia všetko. Prečo by som si dala preč nechty, lebo sa mi zlomil prostredník a vyzerala som veľmi divne. Takže som si to musela dať dole. Čo sa smeješ? Vieš o tom, že aj keď čepkáš, oni to počujú. Zavchať uši. Či si chorá. Či by bola chorá. Asi lebo šepkám. Možno si chorá ináč. Aký pijeme alkohol? Juicy. Džusík. My nepotrebujeme alkohol. Marakujový. Že je vítaj v Ploghause. Turbán na hlave. Tak není to turbán, chápete, ako myslím. Má tu také ako... To je takzvaný plážový look. Prvé dni, 2 som bola taká, že na pláž mal som to rozpustené a furt som robila, že... A furt som si tak odhadzovala vlasy z pliec a tak. A už som si povedala, že nechcem mať celpiky opálené na chrbte, lebo poviem vám historku, hej. Môj otec, keď ešte žil... Ja mám zachrypnutý hlas. A keď sme boli... na dovolenke, tak môj otec mal dlhé vlasy. Naozaj, že môj otec mal vlasy proste potiaľto. Starý metalista, aspoň teda tak vyzeral. A on nosil taký cop tuto dole a on mal strašne husté vlasy, čiže ten jeho cop, toto je akože jeho chrbát, bol asi, že tu jak bola gumička, tak si predstavte, že na tom chrbáte ten cop bol takto veľký. Taký hrubý, on mal fakt, že husté vlasy. No a jak proste, on sa tak opálil, že ten cop mal opálený na chrbte. Tak si vieš to predstaviť. Vyzerá, aký mu líška sedela na hlave. Nepotrebujete alkohol, sa opíte z džusu, tak to áno. Nám je vážne. Tu na Instagrame mi nebloknú stream, však tu mám ona. Ja to neviem dopiť. Však tu mám normálne plavky a neviem, čo halúzia. Kebyže ma stretnete na kúpalisku a bavíme sa spolu, tak tiež ma stretnete takto, vyzerám. Takže kebyže náhodou neviete, toto som ja. Post foto? Čoho? Jak sa volal? Ja sa do Thajska určite znova vrátim. To zase si bola ty? Áno. Ja milujem Thajsko. Ja už som tu 3-krát. Ale chceli by sme ešte tento rok stihnúť jednu dovolenku. Hneď ak budeme mať týždeň minimálne, aspoň týždeň voľna, tak urobíme, že pčuch! A už budeme niekde odletení. Takže... Kam ideš? Tam. No tak choď. U nás je 12:30 v noci.
Kohút je kde? Vidíš, kohúta nemáme. Čo je s kohútom? Dajte mu chvíľu, on občas meška. Nie, ešte on občas meška, minulo začínal o 3/4 na 1. Ešte stále má 15-20 minút, podľa mňa, v rezerve. Podľa mňa už niekto s niečím trafil. Myslíš? Včera ešte kikiríkal. No ja si myslím, že on ešte je. No, on ešte na čo chorý. On najprv tak s krídlami, že... A potom... No, ale on sa tak načechrá. A potom... Ježiš, než si fakt dobre napodobňuješ všetky tie zvuky. On no, takto ten kohút deje. A začína vždy o 1 noci, alebo o 12. Medzi 12 a 1. Ako kedy sa mu chce. Čo smeješ zás? Lebo minula som mu od Kikirika. Aká bože. Ježišmarja, prestal, lebo bude si mysleť, že tu má družku, či čo. Kedy ideme spať? Už by sme aj mali, ne? Ne, mohli by sme aspoň raz toho Gaba potešiť a vstať skôr. Lebo on by, vieš, o 9 byť na pláži. On by sa už O 7. o 8. O 10. staneme polo mŕtve. On už teraz, podľa mňa, ak toto počul, tak vie, že mi nevstane. Môžeme sa o to pokúsiť. Máš tú trblietku. Vyzeráš ešte jak Natália Oreiro. Ona mala túto, tu mala, tuším, znamienko, či ne? Mala. O libertà! Čo tam furt, že Hans je späť? Nič. Hans je v Košicách. Nechceš to dopiť, ja nevládzem. Jak nevládzeš, okamžite to vypí. Ja nevládzem to dopiť. Musíš veľa piť, dievča zlaté. To počúvam často. No tak ideš, kým to nevypiješ, nejdeš spať. Dobre, mami. Jitka sa ozvala. Jitka je moja mama, robia si tu zo mňa srandu. Počúvajte, lebo keď sme sem došli, tak sme sedeli tuto na terase a ja hovorím, že no nič. Že ľudia, musíme si dať režim, že každé ráno o 9. Že každé... Že budeme robiť... Že jogu, či čo to? Ani raz. A dneska Gabko, že... Všetko boli z tej jogy. Počkajte, lebo ja som proste išla sem premotivovaná s tým, že začínam nový život. Že proste nový rok, nové ja. Vôbec. Akože ne tak, ale hovorila som si, ideme na dovču. Až proste režim, že chcem mať taký, že ráno došli sme sem a hovorím im, že mohli by sme zdať, viete, také, že o 9 ráno staneme, tuto sa stretneme pri bazéne a dáme si, viete, taký ten stretching, nejaká tá yoga, alebo a Gabo, že jasné, pozdrav slnku. A ja, že áno, ideme do toho, počúvajte. Ani raz sme to nerobili. Ani raz. Prestaň sa smieš, jak fakt ten kohút. Jaj. No. Že už nepíte to musí. A Gabo, čo dneska v mori hovoril, ne? No. Že joj, tak má všetko boli z tej jogy. A nikde nič. Za 2 dní odchádzame, 17 noci sme tu boli a nikto nič. A sme zabudli, že joga existuje. Pozdrav slnku. Pozdraví slnku tomu ver. Kohútik Jarabí. Ja sa už neukážem, ja som v pyžame. Ja som išla len tak okolo. Ty čo dávaš, jak gekom zvuky? Ona fakt ani na gekona. Ja toho Gaba, jak hovoril o tej joge. Či som opýta, vôbec pijem ja takéto džuziky.
My nepotrebujeme piť. Tomu ver. Srandy kopec. Každý si myslí, že pijeme, alebo dačo, pritom Lebo oni sa niektorí nevedia baviť bez alkoholu. No však toto. Však to je jaký dar. Že? Proste musíš mať iba správneho párťáka. Ja párťačku a proste my sa smejeme. Na triezvo. Tomu ver. Alebo, že pozdraví slnku. Vážne. To je taký druh, ako... Teraz vidím Gaba úplne. Jak ti to ukazoval toto? Ale tiež... Ale tiež, keď Gabo povedal, že pozdraví slnku, tak ja na ňo, že pozdraví slnku. A potom som si pozerala videa, ako taký pozdrav slnku vyzerá. A hovorím si, OK, mohli by sme to robiť, proste spravíme si z toho nejaký rituál. Alebo čo ešte môže? Učí sa milión veci stále. Ježiš, furda, čo? Dneska, jak sa zapásali, keď si šoferovala. No mohli. A preto ona tak dobre šoferuje. Čak, ale robili si srandu. Však áno, že to bolo vtipné. Ja ma zrazu kúkam, Gabko vzadu a on vyťahol ten Máme tu prenajaté auto totižto a tu sa ale jazdí, je tu volant napravo a jazdí sa tu vľavo. Takže namiesto smeroviek púšťam stierače, lebo aj smerovky sú opačne, že s pravou rukou vlastne. A ne, frajerka dneska išla sama aj pre Kiku, fajnovo je to ide. Áno. Ona šoférka veľká. Ja už by som bola volať vonom. V kričku. V palme. V tom stĺpe dneska. Išla by si navštíviť niekoho. Môj frajer, ja dúfam, že spí. Podľa mňa akože určite dúfam, ne. že spí, lebo keď nespí, tak on nás zabije, že sa to udrbávame. A že kvôli nám nemôže spať. Počuj, ale je 3:45. A počkaj, keď zaspí, tak jeho to nezobudí toto? Zobudí. No, však to by zobudilo aj mŕtvého, podľa mňa. Podľa mňa. No, to by Aj džungla je hore. No, zabije nás. Vedľa mňa je Terka. Terka verka. Baktéria. Baktéria takzvaná, hej. Jedna je zatváraj dvere, druhá je baktéria. Ja som asi yoga. Pozdrav slnku. Teraz práve je o 6 hodín viac. To znamená 0:40 v noci. Ty tebe čo je furt teplo? Ja neviem, ja som v prechode. Asi to. 30 litrov si v prechode. Že mne je tak horko, že máte konec. Kika je samotár. Kika je v izbe. A ona už asi aj spí. Mhm. Si myslím. Ešte sme nadovči, hej. No nič, poďme mi preč, ne? Alebo čo ideme robiť? No, už je toľko? A to nejako ubehlo. Už sme im toľko príhod povedaných. Áno. Tak už poďme niekam. Ideme asi čúrať. Choďte za Kikou, aby tých, ktorá by dobre ráno došla a podrezala ma. Tak čaročka vám zabije. A ja vedľa nespím, takže mňa môže naozaj zadusiť. Zadusiť zvanku. Nemá od toho ďaleko, si myslím už. Keď sa to takto vyjebávame, tak už to máme za pár. Spoločensky unavený sa hovorí ľuďom, ktorí sú opití. My sme totiž to nič nepili. Mám opuchnuté oči, pretože mám alergiu na vajíčka, ktoré tu chálujem. A Terka tá sa oba... Ježiš, a dneska, jak som vykrikla v tom onom... V tom podniku, čo sa tá pani zlákla. Odskočila. No, že ty si to nevidela, jak sa zlákla, videla?
Videla som. Ja sa začala smiať v podniku a taká pani tam sedela. A ona beže. A tak sa na mňa pozerala úplne vystrašená, že čo sa stalo. A ja, že A začala sa strašne smiať, ne? Ale ja neviem, prečo som to spravila. A neviem, či to nie je na tom, jak som ja ti povedala, že jedna z Nie, to bolo na niečom inom, vieš. To je jedno. Že na verejné vecka, choďte ticho na verejné vecka. Ja sa bojím ísť už aj na toto vecko. No. Ľudia naozaj o 6 hodín je tu viac. Všetci vám to tu píšu. Neviem, prečo tu stále pýtaš, keď to tu všetci píšu. Úplne, zajtra ideme do džungle. Zajtra ideme cez džunglu. To bude pavúkov. Len aby toto auto vytiahlo. Tam nastavíme spať. Poďme pešky. Poďme tlačiť auto do kopca, ne? A Kika, zatváraj! Zatváraj okna. Dvere. No. Čo zajtra máš náplň? Ideme cez džunglu, ideme na sever ostrova, teraz bývame, v podstate niekde blízko juhu bývame, ale ideme na sever, ideme skrz celý ostrov. Sprcha, neosprchuješ sa? Jasné, že sa osprchujem, ale ešte neviem jak. Ešte rozmýšľam, že v záchode máme takú malú spršku, vieš? Ja, že v záchode. Rozmýšľam. Áno, boli sme na slonoch, ľudia, ja som normálne nestíhala vám zdieľať všetky tie fotky. Ja vám to budem postupne pridávať. Ja napríklad, dneska som pridávala, a čo som pridávala? Dneska som niečo pridávala, nevieš čo? Ja to tiež nestíham. Ale pridávala som to. To bola najhorší influencer na celom svete, podľa mňa. Ja bola som ináč. Ja by som bola... Ja normálne pridávam, že... pozadu. Ja tak pridávam. Alebo viete, koľko mám fotiek, že ešte z natáčaní všelijakých, neviem čo. Vôbec som to nedala, ešte musím to dať. Ja to budem všetko pridávať, sľubujem. Proste my žijeme. Teraz som si dala, že aby som to všetko zdieľala, tak každý deň niečo pridávam. Ja to nestíham, ja som už pozadu úplne, že... Že áno, v tomto svetle, ako by som mala kruhy podočím, tak lebo svieti na mňa zhora. Takže bohužiaľ, proste nemám tu svoj ring light. Nejsme v ateliéri. A pravdepodobne mám extrémne umácaný displej. Že ukážte auto. No, tak tam, keby teraz ideš, tak neviem. Tak to posereš. No, ja by som tam teraz nešla. My bývame rovno oproti takej džungli a teda ja tam vážne nejdem. Ľudia, počúram sa, musím už ísť. Tak sa majte krásne, vidíme sa čoskoro. Asi najbližšie bude stream na TikToku, môj nový TikTok s.i.m.a.official. Lebo na tom starom TikToku, ktorý tam budem dávať iba videa a streamovať budem na tom novom. Tak som sa rozhodla, že to urobím. Dobre? Takže vidíme sa na s.i.m.a. A nájdete to aj v mojom simonahegerova.official v popisku. Čusky.